Jo, čaute ľudia, môj meno je Dragon, vítam vás v ďalšie videa. No a v tomto videu som tu zase z Hanksu 13, čau. Čau. No a my zase ideme 2v2. No a pokúsime sa vyhrať 4 krát po sebe. Tentokrát ľudia, sorry, pre vás tu nemám žiadny opening, ale v dole popisku bude ďalší kód, ktorý si môžete zadať a funguje. Už som ho aj ja skúšal. A je to presne na toto. No a uvidíte, koľko tam toho dostanete. Takže dajte like a odber, pokúšam sa získať 50 odberateľov, tak prosím pomôžte mi. A ideme na hru. Takže ľudia, spavnili sme sa v hre, no a jasne. 233 nám to sa musí, no akože, nemusí byť zlý, nemusí byť ani dobrý, ani zlý, hej. OK, Splash nám to vybralo, nice. Dúfame, že toto vyhráme. Ja si to berem asi nejak... Dám si Metrit. Že predsa len som si ho nedávno kúpil. Jak dlho im trvá vybrať si zbranie? Ja neviem. Ale ten 233 bude mať dobre. OK! Jo. Toto je Knifer. Tento typek bol Knifer, takže... Som ani nevedela, kde sú. Ja si proti tomuto idem dať Snipe Duel. Oh. Aha. OK, kamo. Headshot! Jasne. Poď, áno, ešte jedna hita. Jedna hita. Yeah. OK. Nevadí. Okay. Nevadí. Neboli zlí, hej, tak toto poviem. Nie sú zlí. Nie Asi sú to 233 je jasné, že mám porazila, ale... Máme na to, aby sme ich porazili. Kamo, ten typek dostal za 50. Headshot obidvaja. Wow. Double kill, ľudia, dajte odber. Double kill, toto sa nevidí len tak. Sem to laguje. OK, našťastie, tým sa začala hra. Headshot? Headshot! Nie. OK. Dáme. Poď, a je posledná hita. Ale ja to nestrieľam do rytí. Nice. OK. 3-1. Sem to laguje. Ale kámo, Som to zabila. ten double kill bol iný. Ty kokos. Ja si proti ním dávam... Editu. Headshot! Si daj do editu. Wow. 50 dostal, on má málo. Máže... Nice. No! Takže nemal, že 100-krát málo, ale tak mal 100, hej. 100 HP. Jeden to líbol. A... On to líbol, tak ten... Taký 230... On to Oni to by dva líbli. Kamo, oni sa nás tak báli, ty vole. To sú nubáci. Dobre ľudia, prvú hru zo 4 sme vyhrali, ešte nám chýbajú 3, no tak vy dokúkajte toto video do konca, aby ste sa dozvedeli, či sme fakt vyhrali, no a my sa uvidíme v ďalšej hre. Jo ľudia, takže spavnili sme sa v ďalšej hre, vyberáme Splash. Splash, Hanna, Splash! Ne! Ja som klikla na každú jednu mapu. OK, ja to skúsim Sniperka, Katana a mohol by som skúsiť, že Warhorn, ale že to by bolo fakt, že riskantné. To by som musel dať teraz. No a teraz by mi na to museli naletieť. Kámo, on mi takmer... Idem dole. Kámo, typek dostal za... On lietal? Nie, to ste ono. Ale nie. Nie. Eza! Kámo, ty si mala, že 0,01 HP. Ty máš to tak málo. Headshot! Eza! Nice! No pozor na mňa.
Ezo? Pozor na ten spray. On má spray! Udáš to, udáš? Ne. Ne! Ale, katanu, vieš. kamo, ale to je kontrolér, takže... Nemôžeme sa... kontrolery. Nemôžeme sa sťažovať na kontrolérov. Kamo! Kde som? Kamo, typek nevie, čo sa deje. Typek nevedel, čo sa deje. Kamo. Ja mám strašne málo HP. Hej, a nie to zas. Je to tam! Kamo, ale kto reálne... Kto používa jumpet? Hej. Ty sa dostane. Kamo! Máš ho to? Je dole. Ale ty si mi... Áno, je dole. Koľko ty som v tabulke? OK, som prvý. To je dobre. Som prvý, to je dobre. To sa mi páči. Ne, kamo, ale oni majú RPGčko. Takže nič zlom proti tebe, ale tak... Dobre ty! Pozor na teba! Ja som to čakala, že máš 47 kľúčov! Nice! Ale však pozor na Hanu, ty kokos. Double kill skoro. Takmer to bol double kill pekný. Ale tak čo už. GG. OK ľudia, dajte mi like a odber, aby ste ma podporili v tvorbe. No a my dáme ready a my sa vidíme v ďalšej hre, ktorú samozrejme vyhráme ako inak. Takže ľudia, spálili sme sa v hre, no a my si volíme Splash. Vol Splash, Hana Vol Splash plus, nice. Už nám to druhýkrát vyvolilo Splash, takže ja som veľmi rád. Katana určite, lebo ten týpek musí vedieť hrať. Ak sa mi podarí zase dať headshot, tak budem nesmierne rád. Nejaké stovky nám to tu dáva. Ne, kamo! On má že pixel sniperku a ja ju veľmi chcem. Pozor, oni vedia snajpiť, hej. Dali mi snipe. Jo. Už viem, jak to vyriešiť. Prečo zatiaľ takmer... Kamo, ľudia, videli ste to? Ja som reálne, že dal katanu. Katanu! Teraz. Nie, nevadí. Mne sa to strašne laguje. 2-0. Aj zvuk mám úplne zalagovaný. Veďte furt vychtáme Robuxových typkov. Majú málo! Yes! Je to tam. 3-2. 3-2. Možno... Teraz tak dorovnáme. Ešte sa to dá dorovnať. Čakaj. Ja viem, jak na nich. Ešte Čakaj. sa to dá A teraz. aj vyhrať. Hop! Ježe mi na to naletia. Dostal? Ne? Nenaletel! Sakra. Na mňa to... Sypni! Yes! Nice! Nice. Oh, netrafil. Poď! Je to tam! 3-3! Dobrá! Je to tam 3-3. Yes! Ty kokos, to je také napínavé. Ja mám, že tep 300. No poď! Yes, dobre, nachytal sa. Nachytal, oh. Mne sa nenachytal.
Chcípne už, ale ja to neznášam tie. Poď. Mám málo. Nice. Nice. 4-3. Oni to lívli. Aj tak ten farmár, čo mal ten 180 level, nemal proti nám šancu. Ten bol slabý doslova. No čo malič? On má flamethrower. Nice. Kamo, ja som úplne skoro vyletel z mapy. Ľudia, my sme to reálne, my sme dali comeback. Ok, tu mám nejakú vec, to si otvoríme. No a posledná hra, ľudia, čo musíme vyhrať a musíte dať ten odber. Takže ľudia, sme v Battle Royale, no a my tu máme zase veľké levely, no nie úplne veľké levely, ale tak daj speš. To nie je Battle Royale. Čo? Jak to myslíš? To nie je Battle Royale. Spovedal si sme zase v Battle Royale. Jaj! Kamo, ja som úplne pomílený z Fortniteu. Ty kokos. Počkaj, to čo mám za divné mierenie? Dostal! Dostal jeden? OK. OK, dostali. Hej, dostávajú ale výklep zatiaľ. No, úplne výklep sa to nedá povedať, že 1-0, ale tak... Poď! Je to tam! Dám si medkit. Mám. Hop. Dalo si ho, nice! Dobre ty! My sme sa dali navzájom. To bola, že milisekunda. Tak kamo. Hop. Ten druhý má málo jeden. Takže som mu dala počítka tam. Ale to sa nedá. Yes. Cipni. Vzduchni. Kamo. On. Máš. Yes. Áno. A ja im dám Elko. 5-3. Ja vyhrali sme. Není možné. 5 hier za sebou sme vyhrali. Takže ľudia, určite musíte dať ten odber. Musíte. Takže ľudia, ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca. Zanechajte like a odber. No a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau, čau.